Je úplne normálne, že s tým, ako sa blíži pôrod, budete nervóznejšia a netrpezlivejšia a že vás budú sužovať prudké zmeny nálady. Vaše telo sa pripravuje na príchod dieťatka na svet, takže z prs vám môže začať vytekať kolostrum, čo je látka, ktorá predchádza nástupu materského mlieka. Práve v tejto fáze tehotenstva rastie dieťatko najviac. Rýchlo sa vám zväčšuje brúško, takže je možné, že sa často nebudete cítiť veľmi pohodlne, obzvlášť v noci, keď budete chcieť spať. Na začiatku 3. trimestra sa vám dieťatko bude v bruchu veľa hýbať, ale s postupom času bude mať čím ďalej tým menej priestoru, takže sa jeho pohyb obmedzí. Ale nebojte sa, jeho pohyby budete i naďalej cítiť každý deň. Hoci vaše dieťatko pekne rastie, nepotrebuje vaše telo žiadne kalórie navyše. Stačí, keď budete jesť zdravú, vyváženú stravu s vysokým podielom ovocia a zeleniny. Takže si doprajte zdravé desiate, obmedzte príjem kofeínu a zabudnite na alkohol a cigarety.